Vítajte pri ďalšom videoblogu. Dneska som tu s Michalom Malíkom, ktorý rieši spoluprácu s Čínou, dovoz z Číny a nejaké takú asistované obchodovanie s Čínou. A budeme sa o tom baviť, lebo je to dosť zaujímavá téma pre všetkých, lebo jednak akým spôsobom sa to má dovážať, tak aby sa človek nie úplne oklamal, a z druhej strany sa budeme rozprávať aj o tých veľkých čínskych e-shopoch ako AliExpress alebo Gearbest a tak. Takže budeme zase hrať Need for Speed Carbon a rozprávať sa o tej Číne. Takže máte sa na čo tešiť. Zdravím všetkých divákov. Dobre, takže ideme na to. Ty si dolný, ja som horný. Takže dáme si intro, odkiaľ pochádzaš, kde si študoval a tak. Pochádzam z Nového Mesta nad Váhom. Študoval som chvíľočku diplomáciu v Banskej Bystrici, už som aj nabúral, a potom v Bratislave ekonomickú univerzitu. A nejakú základku a takto všetko? Základná škola v Novom Meste nad Váhom, absolvoval som prekvapivo a potom som chodil na hotelovú akadémiu do Piešťan, kde pozdravujem všetkých spolužiakov. A potom, ako som teda povedal, chvíľku Banská Bystrica a potom už Bratislava, kde som úspešne prekvapivo doštudoval, už som ťa predbehol. Dobre. Kde som úspešne doštudoval, medzi tým som si absolvoval samozrejme nejaké stage v Amerike, nejaké stage v Nemecku a podobne, tak aby som trošku, ako sa hovorí, poznal ten svet. A k spolupráci s Čínou si sa dostal ako? To bola úplná náhoda, pretože ja som našiel, alebo teda založil som si spoločnosť, ktorá sa venovala marketingu, nejakým novým marketingovým spôsobom, ako prezentovať spoločnosť a podobne. Našiel som tam špeciálne prístroje ako Foxscreen alebo Skyview, to sú také veci, ktoré proste vytvárajú dým alebo sa vznášajú vo vzduchu, tam sa premieta nejaká tá marketingová informácia. Toto všetko ma veľmi zaujalo, pretože som si povedal, že poďme robiť ten marketing trošku inak. A rozhodol som sa, že teda vycestujem do Číny, kde som našiel výrobcov, ktorí tieto veci vyrábajú. A keď som tam došiel, tak som to všetko úspešne našiel. Strátil som sa asi 6 krát v Číne, pretože ten svet pred tými 13 alebo 14 rokmi, keď som tam bol, vyzeral podstatne inak ako teraz. No a keď som sa vrátil na Slovensko, tak čo som si myslel, že zaujmem tými novými technológiami, tak pravda bola taká, že som zaujal skôr tým, že som bol v Číne a všetci chceli vedieť, ako to tam bolo a či by som aj pre nich vedel niečo doviesť a tak ďalej, tak nakoniec môj taký veľký sen o vytvorení si veľkej marketingovej spoločnosti skončil v garáži a ja som sa začal venovať práve sprostredkovaniu nákupov tovarov. Takže si im chcel niečo doviesť, ale nakoniec si to začal dovážať pre ostatných. No, aj som to doviezol a potom prišli také maličkosti ako tá drobná elektronika od autorády cez prvé počítače. Pamätám si, že raz sme dovážali telefóny, ktoré mali 5 reproduktorov, to sa predávalo ako teplé rožky. A postupne to prišlo až k traktorom, vysokozdvižným vozíkom, pivovarom a obrovitánskym strojom. Takže celkom sa to rozbehlo. Dobre, a prečo by, akože jasné, že sú dramaticky lacnejšie tie veci z Číny, ale je to až taký fakt rozdiel, že to je benefit pre tie slovenské firmy, alebo je tam aj nejaká iná výhoda? To prvé, na čo sa ľudia samozrejme pýtajú, prečo to robíme a prečo je to tak úspešné, je tá cena. Hej? Samozrejme, že tá cena je základ, čo človeka napadne, keď si povie, že idem dovážať veci priamo z Číny, lebo všetci vieme, že sa vyrábajú a všetko sa dá v tej Číne vyrobiť, dá sa to vyrobiť lacnejšie. Tá druhá vec je, že čo ľudia nevedia, je práve tie druhé alternatívy alebo tie druhé možnosti, ktoré v posledných rokoch, ja by som povedal, že predčujú práve tú cenu. A to je kvalita, to sú certifikácie, to sú systémy rôznych kvalitatívnych kontrol tých tovarov, či už rozširovanie portfólia do šírky, do hĺbky a podobne. Aby som povedal, taká tá celková vzdelanosť ohľadne typov tovarov a technológií. Ľudia na Slovensku poznajú, ja neviem, 2-3 druhy jedného tovaru, ale neuvedomujú si, že ten tovar môže byť do šírky desiatky typov, druhov väčší a na druhej strane aj do hĺbky, to znamená, nemusí mať len bielú farbu, môže mať 30 farieb, nemusí mať len také prevedenie, ale má 4 rôzne prevedenia, alternatívy, všetko v rôznych cenových hladinách a tak ďalej. Takže tá Čína tak človeku otvorí oči a vtedy zistí, že ten svet nie je taký, ako poznáme my, ale je teda podstatne väčší. Dobre, takže hlavná výhoda je v tej cene a
tej variabilite? Hlavná výhoda je jednoznačne cena, variabilita, kvalita. Ten celý proces, povedzme, keď si chcem ja certifikovať nejaký výrobok a vyrábať ho tam, je to podstatne lacnejšie. A tí Číňania, čítal som teraz jeden článok, že prečo Apple vyrába alebo Samsung vyrába mobily v Číne. Zďaleka to nie je kvôli tomu, že by tam ľudia robili za tú misku ryže, ako sa hovorí. Je to práve kvôli tomu, že konkrétne v meste v Shenzhen, kde často chodívam, je to taká meka elektroniky. A tam tí ľudia tak sú spätí s tými modernými technológiami, že naučiť tak rýchlo, tak kvalitne, tak efektívne ľudí na Slovensku alebo kdekoľvek inde vyrábať ten mobil by bolo tak nákladné, že im sa to práve preto oplatí robiť v tej Číne. Pretože tam to robia desiatky rokov. Jasné. Super. Takže to nie je len o tom, že tam sú lacní tí ľudia, ale aj o tom, že sú šikovní. Ono, dám to na príklade, konkrétne v meste Kanton, kam chodievam ja, je jedno z najlepšie platených miest, ako sa hovorí, je to taká Bratislava, ako keby som to porovnal so Slovenskom, tak tam je priemerná mzda od 1100 do 1300 eur. To znamená, že to vôbec nie je málo, je to podstatne viacej, čo je u nás. Samozrejme, že ten rozdiel, keby sme išli na vidiek, je extrémny, tam je proste priemerná mzda 50 eur. Ale naozaj sú mestá, ako povedzme tento kanton alebo Shenzhen, kde tí ľudia robia či už v mobilovom biznise alebo v elektronickom biznise a tam takéto veľké platy naozaj sú. Takže určite to nie je kvôli tomu, že tí ľudia nič nezarábajú. Jasné. Čiže človek, keď je na Slovensku niečo predáva a proste má nejakého lokálneho dodávateľa, neviem, z Európskej únie alebo tak čo vy mu viete sprostredkovať, lebo nechcem, aby to bolo brané ako PR článok alebo niečo také, ale fakt je to dosť zaujímavé, že ty v princípe vieš niekomu aj ako keby nahradiť ten jeho sortiment nejakým lacnejším z Číny, alebo? Samozrejme, ľudia vôbec nemajú predstavu, že čo vlastne obnáša obchodovanie s Čínou. To znamená, že čo je taký základ, je to, že ten sortiment im vieme rozšíriť. Rozšíriť, ako som spomínal, do šírky, to znamená, že nie mať jeden druh výrobku, ale mať 5 druhov toho výrobku, ktorý predávajú. A samozrejme do hĺbky, to znamená rôzne alternatívy tých výrobkov, iná farba, iné prevedenie a tak ďalej. Druhá vec, čo je taká veľmi zaujímavá, je práve tá inšpirácia. To znamená, existuje kopec našich klientov, partnerov obchodných, ktorí vôbec netušia, čo by robili. Hej? Hľadajú nejaký nápad, hľadajú nejakú ideu a preto sa s nami vyberú povedzme do Číny, na najväčší čínsky veľtrh a tam hľadajú inšpiráciu. Predstav si, že taký slovenský agrokomplex má nejakých 40 000 m2 a tak čínsky veľtrh má 200 000 m2. Koná sa celý mesiac. Je tam to portfólio tých produktov je tak obrovské, že sú tam stovky tisíce druhov výrobkov, 10 000 dodávateľov, chodieva tam asi 300 000 ľudí a tam už si človek určite vyberie. To znamená, to je veľmi dôležité si vedieť niečo také vôbec predstaviť a na základe toho si povedať, OK, idem robiť s nejakým produktom, nič dobre ma nenapadá, no tak sa vyberiem na 2 týždne do Číny a keď sa odtiaľ vrátim, tak budem mať 23 kg katalógov, kde budem o každom jednom presvedčení, že to je ten najlepší biznis, aký v živote môžem začať robiť. Čiže nie na dovolenku na Bali, ale do Číny za biznisom? Samozrejme. Človek tam je, my tam hovoríme, že business a pleasure, práve kvôli tomu, že človek tam ten biznis určite nájde. To znamená buď ten svoj, ktorom robí, alebo nájde úplne inú inšpiráciu a potom, keď už bude mať toho chodenia naozaj dosť, ja to tak volám, že človek si musí zobrať dobré tenisky, lebo tam úplne bežne prejde 20 km za deň na tej výstave, tak potom potrebuje samozrejme aj tú čínsku masáž, potrebuje trošku aj toho relaxu, potrebuje sa trošku pozrieť do tej prírody, aby pochopil, prečo ten biznis s Čínou tak funguje, prečo tá kultúra čínska dokázala spraviť za posledných 30 rokov to, čo spravila a úplne inak bude vnímať tých Číňanov ako takých, pretože bohužiaľ, keď si človek povie, že niečo je čínske, automaticky je to taká alternatíva pre nekvalitné, hej? Ale keď tam človek príde, tak zistí, že my sme naozaj, to nemám zo svojich úst, ale mám to od jedného našeho obchodného partnera 1000 rokov za nimi a tak skoro sa k nim nepriblížime. Hej. Takže človek príde do Číny, vyberie si nejaký nový tovar alebo nejaký náhradný a čo to je ťažšie, alebo aký tam je rozdiel medzi dovozom napríklad z Nemecka alebo z Francúzska oproti tej Číne, akože z legislatívneho hľadiska? No, v prvom rade to nie je Európska únia. To znamená, že treba naozaj dbať na všetky veci, ktoré sú spojené s dovozom z krajiny mimo Európskej únie. To znamená colné zaťaženie,
samozrejme DPH, platenie tej DPH a podobne. Toto je kameň úrazov, čo ľudia extrémne podceňujú a jednoducho myslia si, že idem si teraz doviezť niečo z Číny a zrazu príde ten tovar sem a zrazu sa začne pýtať colník, že tak dobre, máte toto, je tam 14% colné zaťaženie, plus je tam antidumpingové clo, tak nám zaplatíte 40% z hodnoty tovaru. A teraz človek akože otvorí ústa a povie si, že to nemyslíte vážne. To hovorím o konkrétnych príkladoch, kedy Európska únia robí aj také zákernosti, ako povedzme spätné antidumpingové clo. V prvom rade vysvetlím termín antidumping. Určité tovary, ktoré sú dovážané do Európskej únie, sú zaťažené, povedal by som, až neúmerným clom. Je to práve kvôli tomu, aby sa ochraňovala Európska únia, aby sa ochraňovali výrobcovia v Európskej únii a nedovážal sa ten tovar lacnejší sem. Veľakrát ale to by som povedal, že smrdí lobbyingom a byrokraciou, pretože firmy, ktoré sú v Európe, zistia, že ten čínsky tovar zďaleka nie je taký nekvalitný, ale je podstatne lacnejší, tak jediný spôsob, akým dokážu konkurovať, je to, že si niekde v Európskej únie vylobujú to, že ten tovar bude hodnotený ako antidumpingový a tým pádom bude na tom clo. Môžem vymenovať príklady ako fotovoltaické články a podobne, kedy veľké spoločnosti ako Fissmann a podobne si vylobovali práve antidumpingové clo a tým pádom napriek tomu, že tie čínske fotovoltaické články nie sú vôbec horšie, tak musia mať určitú cenu a tým pádom spolu s dopravou a s clom sa nemôžu cenovo rovnať s tým, čo je vyrobené v Európskej únie. Preto človek automaticky preferuje toto. A úplne najväčšia zákernosť, čo z histórie poznám, konkrétne jeden z našich známych obchodných partnerov, je spätné antidumpingové clo. A to je to, keď ty nakúpiš tovar veselo predávaš a zrazu ti povedia, že tak, na tento tovar, ktorý si kúpil pred rokom, my ti teraz dáme 30% clo a musíš to zaplatiť. A ty ten tovar vôbec už nemáš, hej? Už si to proste predal, ale oni majú stále papiere a ty zrazu nepočítal si s tým, nevedel si to, predal si ten tovar za ceny, ktoré samozrejme nepočítali s tým antidumpingovým clom a teraz máš problém. A teraz jediné, čo ti zostane, sa môže súdiť. Samozrejme, že na súde vyhráš ty, lenže tie súdy trvajú 7, 8, 10 rokov a 90% malých firiem skrachuje, kým vôbec dostanú k tomu súdnemu pojednávaniu. Takže aj takéto veci sú veľmi problematické. To ale naozaj sa už rozprávame o takých extrémnych veciach, ale také najpodstatnejšie pre takých menších obchodníkov je práve colný sadzobník. Slovenský alebo európsky colný sadzobník má 1000 strán. 1000 strán, na každej strane je asi 50-60 položiek, ale nenájdeš medzi tými položkami niečo ako stoličku. Stolička alebo tanier, alebo niečo také, čo človeka automaticky napadne, keď chce dovieť stoličky. Ale máš tam časti kozmických lodí, alebo hlavy noriek severských a podobné veci. Proste je to tak strašne zamotané a tak strašne komplikované, že ten človek si myslí, že niečo má colné zaťaženie 4%, ale v skutočnosti to má 14%. Hej? A nevieš to prezistiť skôr, ako ten tovar reálne príde sem a len ti dojde pekne lístok colného riaditeľstva, že teda ďakujeme, 14% pošlite na účet štátnej pokladne a ty len pozeráš, že ako čo sa stalo práve. Takže môže to byť dosť prekvapujúce, takže ľudia trošku preceňujú tie svoje schopnosti a práve táto byrokracia je veľkým problémom. Nehovoriac o tom, že ten slovenský a európsky zákon je nastavený tak, že každý jeden colník má 30 dní na to, aby precel tvoj tovar. V prípade, že tak je postavená legislatíva, v prípade, že má podozrenie, že je v kontajneri alebo v tvojej zasielke niečo nekalé, alebo že tam proste môže byť niečo, čo je zakázané, alebo akýmkoľvek iným spôsobom je tamto podozrenie, tak on ten tovar môže držať 90 dní. Bez akéhokoľvek zaváhania. Ak si predstav, že ideš predávať vianočné stromčeky a dovezieš ich v auguste a on ti podrží 90 dní a ty zistíš, že máš december. A zrazu si nič nepredal. Napriek všetkému tomuto je to reálne, stáva sa to a práve preto musí mať človek taký nejaký, ako hovorím, backup, že čo teraz.
Čo keď sa toto stane, ako to budem riešiť a podobne, treba s tým počítať. A toto je presne to, čo tí ľudia podceňujú a neuvedomujú si, že sa môže stať. A dá sa proti tomu nejak brániť, že ako si hovoril, tie antidumpingové nejaké vratky alebo niečo, že... Je to všetko o tom, ja by som to prirovnal k účtovníctvu. Hej, ako sa dá brániť tomu, keď si štát alebo teda parlament zmyslí, že ide dať nový účtovný zákon. Hej? Nijako. Jednoducho musíš to študovať, musíš to riešiť, musíš s tým počítať a ako náhle to vyjde, tak musíš mať nejakého, povedal by som, poradcu, ktorý ti povie, že pozor, na tento tovar sa chystá antidumpingové clo, treba si dať pozor, treba to prezistiť, treba to sledovať, alebo povedzme na tomto tovare, dám príklad bicykle, na bicykle je 14% clo. Hej? To vôbec nikto nevie, to znamená, ty si rozhodneš, že si chceš doviesť proste kontajner bicyklov, pretože sú cool, hej, sú zaujímavé, sú nové a jednoducho prídeš a zrazu ti na tom naparia 14% clo, s ktorom si vôbec nepočítal. Dá sa to samozrejme riešiť tak, že ten bicykel rozoberieš a donesieš to iba ako náhradné diely na bicykel, na ktorých je podstatne nižšie clo a tým pádom si ušetril 14%. Hej? Takže toto sú presne tie poradenstvá, ktoré človek musí robiť, musí poznať a to nie je niečo, čo by sa človek naučil z blogov alebo proste, že si prečítaš 3 články. Je to naozaj veľmi špecifické a je to naozaj, obmienia sa to, jak ten celný sadzobník sa obmienia každý rok, tak sa obmieniajú vlastne aj zákony a tak ďalej. A to teraz sa vôbec nebavíme o čínskych výrobcov, o fiktívnych firmách, o kontrole tovaru a podobne. To znamená len to, čo človeka čaká kvázi na slovenskej strane doma. A čo sa môže stať ešte v zahraničí pri tom dovoze? Tak, to je to úplne iné kafe. To sú také veselé veci, že niekedy mi až tak rozum zastáva nad tým, jak sú tí Číňania veľmi šikovní. V prvom rade je absolútne najdôležitejší výber vhodného obchodného partnera. Je to práve kvôli tomu, že človek si myslí, že ide na Alibabu a tam si proste nájde firmu a tá firma teraz bude s ním obchodovať a bude to super a bude zarábať. No nie je to tak. Alibaba má väčší obrat ako eBay a Amazon dokopy. Hej? To znamená, že jedná sa tam obrovské peniaze, proste každý štvrtý balíček, ktorý z Číny odíde, bol riešený buď cez Alibabu alebo cez AliExpress. Je to proste obrovské množstvo transakcií, predajcov, kupujúcich a podobne. A tým pádom je to samozrejme, ako sa hovorí, liaheň fiktívnych spoločností, fiktívnych výrobkov a všetkých možných šikovných kvázi obchodníkov, ktorí sa snažia tých ľudí obťahnuť. A takých 10 rokov dozadu si takého fiktívneho obchodníka alebo fiktívnu firmu vedel odhaliť veľmi ľahko. Pretože väčšinou mali veľmi lacno spravenú stránku webovú, mali veľký problém s angličtinou, stále opakovali tie isté výrazy, nerozumeli problematike a podobne. To znamená, že človek, ktorý naozaj mal trošičku také znalosti, tak vedel, že jednoducho firma, ktorá mi ide predať stroj za 20 000, nemôže mať takúto stránku a nemôže vedieť 3 anglické slova. Lenže toto sa všetko zmenilo. Dnes sú firmy, najznámejší taký trik, ktorý firmy robia, alebo taký môj obľúbený, ktorý je veľmi ťažko odhaliteľný, je tzv. Šikovný ex-zamestnanec. To je človek, ktorý pracuje vo firme, pozná problematiku danej firmy, vie presne, o čo sa jedná a podobne, len má vytvorenú svoju vlastnú agendu v rámci tej veľkej spoločnosti. Takže ty napíšeš do spoločnosti, on pracuje tam ako obchodník, on ti odpovedá, rieši s tebou, má podklady, posiela, je fundovaný, naozaj máš pocit, že všetko šlape ako má. A potom, keď príde na platenie, tak ti nepošle faktúru z firmy, ktorej oficiálne pracuje, ale pošle ti faktúru z firmy, ktorá sa úplne náhodou veľmi podobá, či už je tam presmička J a I alebo podobne, ako tá firma a bežný človek absolútne nepostrehne rozdiel. To znamená, komunikuješ, dostal si vzorky, rozumejú problematike a keď zaplatíš peniaze, tak zrazu zistíš, že nič neprišlo. A začneš to potom urgovať, riešiť, ale pokiaľ sa jedná o veľký obchod, tak jednoducho ten človek dá okamžite výpoveď, odíde zo spoločnosti a ty v živote nenájdeš, kam tvoje peniaze vlastne odišli. Takže toto sú veci, ktoré sú veľmi ťažko sledovateľné, veľmi ťažko vieš s tým sám ako jednotlivec, ktorý žije na Slovensku a hrá Need for Speed bojovať a proste potrebuješ mať partnera, ktorý ti vie skontrolovať toho človeka, skontrolovať tú firmu, skontrolovať ten tovar a
pýtať sa reálne veci, overiť si, či naozaj tá firma to je, či tá firma, ktorá je na faktúre, reálne korešponduje s firmou, s ktorou ty komunikuješ a tak ďalej. A potom je tam spústu ďalších takých tých šikovných kvázi obchodníkov, ktorí si dokážu prenajať fabriku na chvíľu, aby ti ukázali, že toto je moja fabrika, pretože ale na fabrike máš čínske nápisy, ty vôbec netušíš, či tá fabrika patrí jemu alebo nie. Hej? Toto sú, proste prídeš do fabriky, vo fabrike každému kývaš, oni kývajú tebe, lebo nevedia, s kým chodíš, lebo nevedia a on povie, toto je moja fabrika a koho sa spýtaš, že či to je jeho fabrika, vieš. Takže to sú len také, napísal som raz článok, že Alibaba 40 zbojníkov a toto sú také dve najtypickejšie veci a potom je tam ďalších 38, o ktorých budem postupne písať, lebo je to svojím spôsobom veľmi zaujímavé a ja rád hľadám nové a nové veci, ako sa tí kvázi obchodníci ťa snažia obtiahnuť, ako sa hovorí. A na druhej strane ma baví to odhalovať, pretože je to moja práca, je mojou prácou, aby som naozaj sprostredkoval to, čo mám. No a potom sú tam ďalšie a ďalšie veci, ako prepravcovia, ktorí sa ťa snažia obtiahnuť, pretože nevedia, že aké sú dodacie podmienky, čo podpisuješ. Proste keď ti niekto napíše nejaké CFR alebo FOB alebo EXV pred sumu na faktúre, vôbec netušíš, že to je vlastne dodacia podmienka, vôbec netušíš, čo to obnáša. No a keď ten tovar príde povedzme do Koperu alebo do Hamburgu a oni ti povedia, no dobre, toto sme sa dohodli na preprave, ale potom máte prekladku, nakladku, výkladku, otvorenie papierov, posunutie toho tovaru o 2 metre doľava, posunutie doprava, nachystanie, zabalenie, navoňanie a zase platíš ďalších 800 eur a ty len pozeráš, že však to v dovode nebolo. Áno, ale vy ste sa pýtali na cenu za prepravu, ale nepýtali ste sa za servis, za pripravenie podkladov, za výkladku a tak ďalej a tak ďalej. Veľakrát si tam dajú také veci do tej faktúry, že ja vôbec netuším, čo znamená CDF alebo FDA alebo proste tie ich skratky a oni povedia, to sú naše poplatky interné. Oni si tam môžu vymysleť poplatky, ak chcú. A vlastne máš ešte nejaké také skúsenosti, že niekomu neprišlo niečo, čo malo alebo tak? Stáva sa to úplne bežne. Bohužiaľ nám ľudia z veľkej časti telefonujú, až keď majú problém. Hej. Mali sme klientov, ktorí naletel práve šikovnému ex-zamestnancovi, bežné, proste komunikovali, boli fundovaní, rozumeli problematike, poslal mi fotky, poslal mi veci. Ja hovorím, viete, kam ste poslali peniaze? No však do tej firmy, hovorím, ukážte mi faktúru. A presne to tam bolo. Mali sme firmy, ktorým došiel tovar, ktorý bol úplne iný, ako si oni objednali. Práve preto, lebo nikto nebol na kontrole tej nakladky a nikto nekontroloval, či to došlo v takej kvalite, ako to malo, či to bolo v tej istej farbe, ako malo a podobne. A potom sú aj také veľmi veselé príhody, také, čo by si človek chytil za hlavu, ale reálne fungujú. Mali sme jedného klienta, ktorý chcel vyrobiť, myslím, že to bolo asi 10 000 firemných tričiek. A keď mi teda vysvetľoval, že aká farba, aké logo, aké veľkosti tričiek, tak ja mu hovorím, že asi bude lepšie, keď sa proste pošle vzorka a podľa tej vzorky to oni spravia, aby to presne trafili aj aká bavlna, aj aká potlač, aká farba a podobne. A teda som povedal, kde mi to pošle, že ja to teda nachystám a on to povedal, že ja viem poslať tričko do Číny, dali mi na adresu, hovorím, dobre. Tak poslal tričko do Číny, ale zabudli sme Číňanom povedať, že teda o tej cigarety, čo má na pupku prepálené, na bruchu, že to tam byť nemá. Ale Číňania dostali príkaz vyrobiť presnú kópiu, tak proste vyrobili 10 000 tričiek s prepálenými pupkami. No viete si predstaviť ten obraz, keď to prišlo na Slovensko, to bola katastrofa, to bol masaker. A vo finále sa na tom všetci smiali, pretože reklamovať sa to nedalo, zadanie bolo jasné. Bolo z toho naozaj veľký fun, keď to tí ľudia začali nosiť a táto príhoda sa rozprávala. Ale najviac ma tak bavilo ten pohľad na toho Číňana, ktorý tam proste držal tú cigaretu v tej fabrike a prepaloval tú dieru do toho trička a rozmýšľal, že čo to v tej Európe, na tom Slovensku, ako majú módu a prečo to vlastne robí. Takže
je to úplne iná kultúra. Vyrábajú pre celý svet, vyrábajú proste pre Afriku, vyrábajú pre azijské krajiny, vyrábajú pre Južnú Ameriku a jednoducho pokiaľ im nedáš špecifikáciu presne jasnú ako pre malé dieťa, tak oni to robia po svojom. A to nie je absolútne, tam nie je priestor na reklamáciu. Dobre, tak toľko bolo ako keby k tomu obchodovaniu Čínou a ešte by sme sa mohli porozprávať o tom čínskom e-commerce, že ako to tam funguje, tá Alibaba, AliExpress a tak. V prvom rade treba povedať niečo k Alibabe, vzhľadom na to, že Alibaba je za počiatkom všetkých, alebo teda celého e-commerce, ktorý v Číne funguje. Alibabu založil John Ma, ktorý bol obyčajný učiteľ a ako sa hovorí, že mal holý zadok, ale nadchol svojou myšlienkou prepájať čínskych výrobcov a čínske spoločnosti výrobné práve s celým svetom a predajom. Takže sa založila Alibaba, predpokladám, pokiaľ si dobre pamätám, bolo to v roku 1998 a postupne naberala hlavne nových a nových dodávateľov a samozrejme nových a nových odberateľov. Dnes je situácia taká, že Alibaba má väčší obrat ako Amazon a eBay dokopy a jednoducho obrat Alibaby sa pohybuje proste v číslach malých až stredných štátov, keď sa bavíme o HDP, hrubého domáceho produktu. Takže naozaj sa vytvoril gigant, ktorý proste pôvodne z nejakých 15 zamestnancov dnes zamestná asi 250 000 ľudí. Primárna úloha Alibaby bolo práve spájať výrobcov s predajcami. To znamená nie s konečnými užívateľmi, ale s predajcami tovarov ako takými. To znamená veľkoobchody, veľkoobchodníci, veľké korporácie, predajné centrá a tak ďalej. Čo sa ale stávalo, a stávalo sa to čím ďalej tým častejšie, že práve takí tí malí, ako sa hovorí koncáci, sa dožadovali, aby za tú cenu toho tovaru, ako je Boh nado mnou, tak takých mám denne asi 10, ktorí chcú z Alibaby nakupovať jeden kus krytu na mobilný telefón, sa teda dožadovali, aby za tie ceny im predali aj jeden alebo dva kusy. Čo samozrejme nebolo možné, pretože ten obchodník na druhej strane počítal s tým, že ty si od neho proste kúpiš 10 000 kusov toho obalu na ten telefón a tým pádom tam došlo k obrovským nedorozumeniam. Na základe toho teda vznikol portál AliExpress, ktorý združuje práve tých malých koncákov, ktorým sa predáva ten tovar. Takže odbremeňuje tých veľkoobchodníkov, respektíve výrobcov, ktorí ten tovar nepredávajú predajcom na Slovensku, v Amerike, v Nemecku, ale predávajú ich práve malým obchodníkom, povedzme ako si ty, alebo ako som ja, ktorí majú proste svojich 3 zamestnancov a títo obchodníci malí to potom posúvajú po jednom, po 2 kusoch do všetkých krajín sveta. Takže tým sa kvázi vytvoril taký veľmi pekná záplata na tú dieru na trhu, ktorá bola, že tí koncáci, ktorí by si chceli kúpiť tie výrobky, ale povedzme nemali na to kúpiť to v takých obrovských množstvách, tak našli si priestor, akým spôsobom to kúpiť. Malé firmičky majú možnosť predávať tovar malom a všetci sú spokojní. Vznikol tam ale problém, že kto bude platiť tú prepravu. Keď raz prepravíš 10 000 krytov na mobil, tak na ten jeden kryt sa tá preprava prepočíta a ako stále si super. Ale keď prepravíš jeden kryt, hej, a zvolíš si povedzme DHL-ku, tak z Číny nedostaneš nič cez DHL-ku pod 40-30 eur. Hej, tak by to bolo celkom zaujímavé. A ostatne sa to aj stávalo, keď vznikol AliExpress a stále to môžeme vidieť povedzme na eBay alebo na Amazone, že jednoducho ty zaplatíš za nejakú hračku 20 eur a 80 eur zaplatíš za prepravu, pretože je veľmi veľká. Tu ale prišla na radu a na vyriešenie problému práve Čína, respektíve čínsky štát, kedy povedala, že dobre, v prípade, že toto vám komplikuje život, tak štát bude dotovať práve prepravu pri týchto malých obchodníkoch, tak, aby ten biznis mohol byť uzavretý. To znamená, veľký výrobca predá 10 000 kusov týchto krytov na mobily malému obchodníkovi v Číne a on to potom rozpredáva 10 000 zákazníkom všade na svete. A vláda povedala a spojila sa s Čínskou poštou, že teda my budeme dotovať každú z týchto zásielok a
tým pádom na tom stráca podstatne menšiu, čínsky štát na tom stráca podstatne menšiu časť peňazí, ako keby povedzme musel platiť za človeka, ktorý by bol nezamestnaný, pretože nemal byť tú možnosť to robiť. Pomáha aj tomu veľkovýrobcovi, ktorý vie to predať oveľa viacej, pretože nestráca týchto malých ľudí. A vlastne celý ten kolobeh je perfektne fungujúce perpetuum mobile, pretože tá symbióza jednoducho tomu celému pomáha. Spomenul by som našeho premiéra, aby sa možno z toho niečo naučil a ako sa proste podporujú malí podnikatelia a ako sa to dá a nie naopak, ako sa to nedá. A vlastne tá čínska pošta nejakým spôsobom platí tej slovenskej pošte, lebo ten poštár to aj tak donesie tebe? Ten poštár to donesie. Toto je skôr otázka na šéfa pošty slovenskej. Určite tam sú nejaké obchody alebo nejaké dohody, ktoré oni medzi sebou majú, ale v každom prípade Slovenská pošta je na tomto určite strátová. Je to práve kvôli tomu, že predstav si ten balíček tých šiat alebo tých rifiel alebo čokoľvek si ty kúpiš a predstav si, že by každý jeden v tvojom paneláku si proste objednal také rifiel alebo takú tašku, no tak ten poštár by chudák musel dojsť na malom aute, aby to vedel všetko spraviť. A práve preto to funguje takým spôsobom, že oni ti dajú lístoček a ty si pod ten tovar vybrať napriek tomu, že on by ti ten tovar mal dodať. To znamená, že sú naozaj miesta, kde už vôbec ten poštár to so sebou nenosí a jednoducho ti dajú lístok, máš tú zásielku a príď si to vybrať. Takže Slovenská pošta na tom z môjho pohľadu určite stráca, ale to už sú také tie debaty na základe nejakých hypotéz, ktoré treba potom poriešiť s kompetentnými. Čiže nevieme presne, koľko má z toho jedného čínskeho balíčka pošta? No, ja netuším ani koľko dotuje čínska vláda, pretože tam sú to tak obrovské množstva, rátajme s tým, že prakticky štatisticky každý tretí balíček, ktorý z Číny odíde, je predaný cez Alibabu alebo cez AliExpress. Takže to sú tak obrovské množstva, že keby to proste tá čínska vláda zastavila, tak sa tým ochromí proste celé obchodné fungovanie Číny. To znamená, že je to nejak dohodnuté a funguje to. A keď to funguje, tak do toho netreba rýpať, ako sa hovorí. Dobre, ja tu mám takú otázku, že kde si spálil najviac peniazy a ty alebo tvoj klient alebo niečo? Tak fungujeme 12 rokov a nemôžem povedať, že by sme sa nikdy neoklamali. Práve o tomto celom je, že človek, keď sa nemá odkiaľ učiť, tak sa učí na vlastných chybách. Ja ako osoba som jednoznačne vyhodil najviac peňazí, keď som cestoval do Číny práve na túto čínsku výstavu. Jednoducho je to preto, lebo tá výstava je proste meka všetkého, čo sa v tom momente, v tom meste, a povedal by som, že aj v Číne deje. A jednoducho všetci na tom zarábajú. To znamená taxikári, hotelieri, reštaurácie a proste každý sa ťa snaží obtiahnuť. A kým proste zistíš, že ako sa tam dostaneš, ako to funguje, čo musíš spraviť, čo je najlepšie, kam ísť jesť, kam neísť jesť, akú taxislužbu zvoliť, komu nesadať do auta, no to boli neskutočné peniaze. Hold, ale ako asi to k tomu patrí, keď to nemal mi kto vysvetliť. Takže ja určite na tom Canton Fairy. A práve preto teraz robíme podstatne efektívnejšie a to prvé, čo ľuďom hovorím, že keď sa nás pýtajú, prečo by som mali s vami na tú výstavu, tak ja poviem, lebo ušetríte. A on hovorí, a vy to robíte zadarmo? Ja hovorím, no nie, my na tom zarábame, ale vy podstatne ušetríte, pretože podstatne viacej prerobíte. Na jednom obede. Pôjdete bez nás, no, na jednom taxíku, hej. Predstav si, že ten taxík do teba bez chrbtovej kosti zoberie 60 €, hej, a nezaplatnú. Hej, a on povie, ale to sú naše taxi. No, a pritom stačí jednoducho nastúpiť do toho správneho taxíku. Nie fiktívneho taxíku, ako to ja volám. Ale taký najväčší obchodný fail sme zažili s jedným partnerom, ktorý chcel obchodovať s čínskou meďou. Totižto ešte stále to tak funguje, že výkupná cena medí na Slovensku akomkoľvek šrotovisku je na úrovni nejakých 5 €, 5,20, 5,40 za 1 kg čisté medi. No a z Číny sa samozrejme cez Alibabu ponúkali obchodníci za 2,20 alebo za 2,30, no tak ty si to jednoducho spočítaš. Kúpim tonu za 2200 € a predám tonu za 5400 €. No to je paráda, to je super biznis, nie? Tak samozrejme všetci neišli obchodovať a mne to nešlo do hlavy, lebo to je proste fantastické a je to úplne jednoduché a jednoducho, keď je raz niečo moc jednoduché a moc na tom zarobíš, tak to určite nebude pravda.
som si trošku naštudoval veci, že Čína meď nemá a nemá žiadne veľké náleziská medí napriek tomu, alebo teda oproti tomu jej čo jej najviac potrebuje, pretože sa dáva do mobilných telefónov, dáva sa do káblov, do vodičov a podobne. To znamená, Čína by naopak mala kupovať tú meď a nie ju predávať ešte za takúto cenu. A toto som všetko tomu klientovi hovoril nie a trval na svojom, že on chce proste doviesť kontajner, on to zaplatí a to. A ja som ho aspoň presvedčil, že teda dobre, že nie kontajner, zoberieme proste 2 tony za nejakých 4400 €, tak so zapnutými zubami z donútenia som to spravil, keď som ho presvedčil, že to nevypali dobre. No samozrejme tovar došiel, otvorili sme, no inak to je ešte taká druhá sranda, že došlo to na colnicu, samozrejme na colnice bolo treba zaplatiť ešte clo, bolo napísané, že meď, tak bolo treba zaplatiť clo, tam bolo tuším 6,5% alebo 7% clo, tak sme zaplatili. A dojdeme a otvoríme to a tam ti boli železné špruny. To sú takéto, čo sa používa, keď ty, ja neviem, brúsiš niečo a ti ten odbrúsok železný tak to boli 2 obrovské mechy tohto, proste absolútne bezcenný šrot. Hej? A to keď som videl, tak normálne som si musel sadnúť a hovorím si, že no tak to je akože, to je paráda, hej, to je fantázia. A úplne najlepšie bolo, že ono tu má strašne krásnu dohru. Lebo ty keď sa aj takto, ako sa hovorí, odžubeš, tak ten štát to vôbec nezaujíma. Proste aj keď som tomu colníkovi ukázal, že pozrite sa, ale veď to nie je tá meď, veď to je proste železné špruny, ktoré majú podstatne menšiu hodnotu, tým pádom by to clo malo byť úplne iné. Ale colníka to nezaujímalo. Colník mal na papieri napísané meď, 2 tony, cena 2,50, dovidenia, to znamená, máš tam 4600, zober si 6,5%, 4600 vyhodené peniaze. A úplne najlepšie, keď ti po roku alebo tak prídu, ty to samozrejme vyhodíš, lebo čo by si s tým robil, hej? A ty to proste vyhodíš a keď ti po roku príde daňová kontrola na DPH alebo na čo, tak sa pýtajú, kde máš meď? A ty povieš, vyhodil som ju. Vy ste vyhodili meď? Tak DPH pekne naspäť, akože zaplatíš štátu. Takže to je na tomto fascinujúce, že to, že prídeš o 5000 €, super, ale potom ten štát bude trvať na tom, že nie, bola to meď. Celý svet vie, že to meď nebola, ale bola to meď tak, že keď si vypýtal DPH-čku, respektíve keď si nezaplatil, lebo vydal ti DPH-čku naspäť a tovar si vyhodil, tak pekne DPH-čku zaplať naspäť štátu, lebo si tovar nepredal. Takže vie to byť veľmi kruté, vie to byť veľmi nepríjemné. Preto jednoznačne odporúčam, nech ľudia nepreceňujú svoje schopnosti. Proste toto nie je urobiť si vlastný lekvár alebo namalovať si stenu v detskej izbe. Obchodovanie s Čínou je extrémne komplikované. Jednoducho, keď si človek myslí, že už naozaj to najhoršie má za sebou, tak ho potom prekvapí dodatočne, či už s tým antidumpingom alebo s nejakým clom. A to môže si naozaj gratulovať, že mu došlo to, čo mu malo dojsť. Takže tak. Dobre, super, tak ďakujem za rozhovor. Keby ste niečo od Miša chceli, tak si dajte, že činy.sk. Tam má aj blog a tak, takže sa s ním môžete spojiť. A ja ďakujem a vidíme sa pri ďalšom rozhovore. Ja ďakujem za pozvanie a všetky hry som vyhral, hej, aby ste chceli vedieť. Ale to mi Števo trošku pomohol, takže ďakujeme za pozvanie.